Sú niektorí ľudia, na ktorých tá kresba alebo to dotvorenie toho billboardu veľmi zapôsobilo, bo ja som na vlastné uši počul, ako jeden chlapík povedal, odkedy som ho videl na tom dotvorenom billboarde, hneď mi je si nejaké sympatickejšie, lebo ho ten billboard polúčtil, takže mohlo mu to pomôcť, ale fakt je, že vymyslieť dobrý slogan na Slovensku sa zatiaľ nepodarilo nikomu. V Česku áno. V Česku oni tiež tam majú voľby a knieža Schwarzenberg... Teraz vyslovuj. Povedz to po slovensky. Ejakula sa naučil, ale to nie. Schwarzenberg. No vidíš, ty si to povedal. Dobre. Tak vymyslel taký slogan. O ňom je známe, že kde príde, tam zaspí. On spí na zasadnutí vlády, parlamentu. On spal všade, kde sa dalo. Spal aj na rokovaniach a preto o ňom hovorí, že jediný minister zahraničných vecí, ktorý spal aj s Condoleezou Rice, aj s Hillary Clinton. A teraz vymyslel slogan. Když sa kecají blbosti, tam spím. A to má ako hlavný predvolebný slogan. Klobúk dole. No, využil. To je pekné. Slogany treba vymýšľať. Ja som tiež raz vymyslel slogan pre slovenský plynárenský priemysel, taký billboardový, ale neprešlo. To bolo tam, že SPP, pustite si plyn.